Fašiangový sprievod ste mohli v sobotu 10. februára stretnúť aj v mestskej časti Dolné Ozorovce. Množstvo masiek sa zhromaždilo pred miestnym kultúrnym domom, odkiaľ sa vydali najprv smerom k Horným Ozorovciam a neskôr smerom k Malým Chlievanom, aby zabávali ľudí svojou veselosťou a piesňami, pri ktorých ich zo staručkého Valtera sprevádzalo už tradične duo harmoniky. Ani Dolnoozorovčania neobišli bez večernej zábavy, na ktorej im do tanca hrala hudobná skupina Peťo Band z Trenčína. Rozlúčka s basou prišla na rad asi hodinu pred polnocou. Ach, ty basa naša, tancovala po tebe celá krása. Včera som ťa chytal za kolena, dneska si mužná mára vyskrená. Aj tento rok si organizátori Dobrovoľný hasičský zbor Dolné Ozorovce, občiansky výbor a klub dôchodcov dali záležať, aby všetko prebehlo tak, ako má a aby sa všetci prítomní zabávali naplno posledný krát pred Veľkou nocou.